Priatelia, srdečne vás vítam pri ďalšom videu z cyklu Výcvik psov, otázky a odpovede. A dnešná téma bude taká trošku neštandardná, nebude výcvikového charakteru, ale ideme zodpovedať otázku, koľko pohybu má mať pes. A je to otázka, na ktorú veľmi často odpovedám klientom, ktorí ma volajú paradoxne práve ku problémovým správaniam. Začnem veľmi dôležitou informáciou a tá je, že prirodzený spánkový cyklus psovitých šeliem je okolo 16 až 18 hodín denne. To znamená, ja keď môjmu psíkovi zabezpečím extrémne veľa pohybu každý deň, tak z neho spravím chronicky nevyspatého psa. Takže pozor, tento limit si držte ako nejakú naozaj dôležitú hodnotu a nedávajte psovi veľmi viac ako 6 hodín denne. To je strašne moc. Druhá dôležitá vec je, že mal by som sa zamyslieť nad tým, na aký účel mám psa a podľa toho by som si ho mal prispôsobovať. To znamená, pokiaľ mám rodinného psíka, od ktorého očakávam, že so mnou bude tráviť príjemné poobedia a že možno cez víkend nejaký výlet, ale v konečnom dôsledku s ním nechcem robiť žiadne športové aktivity alebo extrémne zaťažujúce veci, tak by som to mal prispôsobiť tak, aby ten môj psík nemal stereotypne daného veľmi veľa pohybu, veľmi veľa aktivít, ale skôr by som ich mal jemne tlmiť. Ja osobne s mojimi psami, ktorí plnia funkciu rodinných psov vo väčšine prípadov, sa snažím dodržovať to, že majú celkovo 1,5 hodinu v priemere pohybu mimo domu. To znamená, každodenne sú to nejaké prechádzky, nejaké aktivity na záhrade, čas od času je to cvičák, občas je celodenný výlet, to je jasné, ale v tom priemere sa snažím dodržať 1,5 hodiny. Ako náhle mám ale pracovného alebo športového psa, tak to závisí od jeho výkonu. Pokiaľ je to pes, ktorý má robiť nejakú výbušnú aktivitu, to znamená, že napríklad je to pretekár agility pretekov, tak by som mal s týmto psom trénovať tak, aby táto výbušná energia bola pravidelne dávkovaná, aby mal správnu kondičku, to znamená, potrebuje toho pohybu viac. Pokiaľ mám psa, ktorý by mal strážiť záhradu počas, povedzme, nočných hodín, keď ja spím, tak tento psík by mal mať celý deň nachystaný relax, spánok, ale práve v noci by mal byť aktívny a tým pádom by som ho mal aj v noci alebo neskoro večer skôr burcovať do aktivít, ale cez deň mu dať pokoj. Následne za tým môžem mať psa, ktorý pracuje cez deň, lebo je to, povedzme, pes, ktorý vyhľadáva drogy, alebo je to stopársky pes, alebo je to polovný pes. Tak u týchto psíkov zase potrebujú kvalitný odpočinok v noci a mal by som dávať pozor na to, aby cez deň boli zvyknutí na takú dávku aktivity, akú od nich budem vyžadovať. Oveľa väčším problémom ako to, že dávam psovi málo pohybu, vidím u svojich klientov to, že to preháňajú a potom si vybudujú u psa veľmi silnú psychickú a fyzickú kondičku, ktorú zrazu prestanú zvládať. Reálne, keď si zoberiem takmer akéhokoľvek psa, tak by som ho mal unaviť 20 kilometrami behu popri bicykli. Ale keď s tým psom budem 3-krát týždenne bicyklovať 20 kilometrov, tak po pár mesiacoch mu bude 20 kilometrov pripadať ako normál a na unavenie budem potrebovať 30 alebo 35. Takže pozor na to. A ešte na záver dobrá rada pre rodinných psov. Dávajte rodinným psom do obedie ako úplne kľudové obdobie, pretože takto sme nastavení, väčšina z nás. Do obeda chodíme do školy, do práce alebo máme nejaké aktivity mimo domu, kde s nami pes nie je. A pre psa je veľmi rozumné, pokiaľ toto dodržíte potom aj cez víkendy, aspoň na tej pravidelnej báze. Výnimka potvrdzujúca pravidlo občasným celodenným výletom alebo aktivitou do obeda je fajn, ale pravidelne sa snažte to dodržovať tak, ako chcete, aby to fungovalo po dlhé roky. To je na dnes všetko a teším sa na ďalšie videá.